Poviem vám len skrátka o našej firme, o našej spoločnosti. Tá firma Lifefarm Global firma vznikla vlastne v 2001 roku. Na začiatku fungovali ako tradičná firma, tradičným spôsobom. Mali vlastne vyše 1300 obchodov po celej Ázie a v 2010 roku sa rozhodli vlastne presťahovať do Ameriky a tam zmenili model biznesový na sieťový marketing. Takto vlastne vznikla naša spoločnosť, ktorá funguje ako dnes Lifefarm Global Network, čiže my voláme na ňu skrátka LPGN. Okrem doktora Escalanda do vedeckej rady LPGN pridal sa aj doktor Edward Andujar, ktorý vlastne má obrovské skúsenosti viac ako 26 rokov vlastne v praxe v oblasti výskumov a vývoja produktov, ktorý vlastne v polovici apríla navšteví aj Poľsko, bude aj teraz od nejaké 2 týždne v Nemecku. Bude sa s nami deliť o svoje skúsenosti, o produktoch, o klinických výskumách a tak ďalej. Takže máme veľkú radosť z toho, že doktor bude vlastne či z vás, ktorí možno poznajú angličtinu alebo naozaj chceli by poznať osobne, majú takú možnosť.